Mikitka, nemám z toho dobrý pocit. Mikita, ja kvôli tvojim pocitom nezostanem u našich trčať do konca svojho života. Róza je naša vstupenka k slobode, chápeš? Chápem, ale kto vie ešte, jak dlho bude žiť? Tak lekár je povedal, že ťaha z posledného. Takže to musíme navrhnúť ako prvý, nech nás nikto nepredbehne. Ty, počkaj. No. A to, čo znamená doopatrovať? To my sa budeme o ňu stariť, že ju budeme kúpať, prebaľovať a tak? Nie, len nakúpime, navaríme, trochu upraceme. To zvládneme to ľavou zadnou. A ja, čo keď si ľahne? A tak čo nepoznáš Rózu, tak keď si ľahne, tak už bude po nej. Veď nemôže to dlho trvať, keď je na tom tak zle. Lidka. No? My zhoríme v pekle. Ježiši, ja sa z teba splázním. Jo, ale však nemôžeme zneužívať starú, chorú ženu kvôli jej domu. Ale my nikoho nevyužívame, len jej pomáhame. Nezištne. Ha, jak nezištne? Však kvôli domu. Nezištne s bonusom. No, tak, Miki. Veď robíme dobrý skutok. Veď nikto ju predsa nebude nútiť, aby nám nechala dom, ale keď nám ho nechá, tak sa nebudeme sťažovať. Však? No asi nie. Super. Takže sme v tom spolu. Volám jej. Volaj. Uvidíš, že všetko dobre dopadne a všetci budú spokojní.